Irena, z úradu vlády volajú. Bože. Prosím, telegramové. No tak by ste už nechceli 20 rokov dobrých poslať telegram. Aha, aby nás nevystopovali. Takže to také tak na najvyššie mi až tam. Dobre. Diktujte. Milý Voloďa, stop. Máme na úvod veľmi nepríjemnú otázku. Stop. Ako sa máte? Stop. Stop. Podarilo sa nám nainštalovať vaše kamery. Stop. Aj na strategické miesta, aj k jadrovým elektrárňam. Sledujte, čo chcete. Stop. Kamery žiaľ odhalili. Stop. Všetko, čo máte natočené, využite vo svoj prospech, špionážny. Stop. Súdruh Eštok ďalej ministrom neodstúpi, ako neodstúpil z tejto vlády skoro nik, keď mal Maler. Stop. Novinári znemožnení. Stop. Ľudia sa nebúria, sú osprostení, ohli chrbát. Stop. Srdečné pozdravy od ďáďu súdruha Blahu. Stop. Jeho záujem o vás životopis stále trvá. Stop. Pozdravuje aj babuška Andrej Andrejovič Dankovič. Prosí si poslať matriošku do zbierky. Stop. Ľudia sú zaslepení, neveria ani klimatickej kríze. Stop. Naše a vaše dezinformačné taktiky fungujú. Stop. Pán premiér sa tešia na ďalšie stretnutie diktátorov, oslavy mieru v Moskve. Stop. Bude kráčať hrdý v poslednom rade. Stop. Pošlite ďalšie noty. Stop.